Čaute, vítejte pri dnešnom videu. Dúfam, že mi odpustíte môj hlas v dnešnom videu, pretože som chorá, takže znie mierne metalovo znova. Ale tentokrát som si pre vás pripravila video s trendmi na túto jeseň / zimu 2019. No a mám tu pre vás 5, respektíve 6 trendov, ktoré milujem a 5 trendov, ktoré nenávidím, takže je to 6 proti 5, pretože som si nemohla ten jeden trend, ktorý milujem, odpustiť. No a tak som zahrabala cez tieto jeseno-zimné trendy a skutočne som našla 5 takých, ktoré sú úplne perfektné, 6 takých, ktoré sú úplne perfektné a 5 takých, do ktorých by som úplne svoje peniaze nevložila, ale mám tu nejaké alternatívy toho, ako sa dajú nosiť v spôsobe, ktorý je mne oveľa sympatickejší. Takže začneme tými trendami, ktoré sa mi až tak veľmi nepáčia a poviem vám aj prečo. A skončíme to pozitívne, čiže skončíme tým, čo sa mi páči úplne najviac. Takže ako prvý trend, ktorý nemám rada, tu mám, alebo taký hate trend, tu mám topánky na platforme. Pod týmto pojmom si nepredstavujete žiadne klasické topánky na platforme, ale také tie na fakt hrubej platforme s opätkom, častokrát otvorené, len akoby sandály alebo ako mules na šupovačky. A podľa mňa to vyzerá mierne ako kopítka a nemyslím si, že to vyzerá dobre, nech to skombinujete akokoľvek. Nie je to trend, ktorý by sa mne osobne páčil, ale znova, toto sú moje osobné názory, takže pokiaľ sa to vám páči a pokiaľ to vynosíte, všetko je v poriadku. Takže to úplne nie je trend, do ktorého by som investovala, ale mám tu dve náhrady, takú ešte jesennejšiu náhradu, ešte keď neprší a nie je tak zima. Konverzky na platforme, ktoré nosím non-stop a teraz mám, myslím, že Caesars, ak to nájdem, tak vám to nalinkujem dole. Obrovské zľavy na tieto platformové topánky, takže tieto zrovna nemajú, ale majú celočierne, celobiele, fialové, žlté a dokážete ich kúpiť na pomer týchto topánok za pár korún. Sú extrémne pohodlné, už som ho niekoľkokrát rozprávala, takže podľa mňa takýto druh platformy je oveľa krajší a vynositeľnejší. A potom klasické topánky na platforme, toto sú klasické Chelsea boots s opätkom, s malou platformou, keďže ten opätok toľko necítite. Je to pohodlné a podľa mňa to znova vyzerá oveľa krajšie ako tohtoročný trend topánok na platforme. Ako ďalší trend, ktorý je v kategórii hate, tu mám maxi tašky. Pod pojmom maxi tašky si fakt predstavte obrovskú tašku, keby ste šli do fitka, ale idete do mesta. Nehovorím, že by to nebolo praktické, hlavne v zime a hlavne po tom, čo minulú sezónu boli trend tie mikrokabelky, do ktorých sa vám nemestil ani mobil a možno tak rúž, ktoré mali absolútne žiadnu pointu. Takéto tašky sú zrovna podľa mňa opačný extrém, ktorý tiež asi nie je úplne v poriadku. Takže ako náhradu by som povedala klasickú shopper alebo tote tašku, to ste mohli vidieť už miliónkrát zo Sinsaya. Je to veľká taška, do ktorej narujete všetko a zároveň to nevyzerá, ako keby ste so sebou mali fakt polovicu svojho baraku a chystali sa si po práci odskočiť do fitka a na celorodinný nákup a podarovať oblečenie do najbližšieho domova pre ľudí, ktorí to potrebujú. Takže myslím si, že toto je oveľa vynositeľnejšie, krajšie a jednoducho zúžitkovateľnejšie. Hovoriac o tom, že myslím si, že tie veci, ktoré vám ukazujem ako náhrady týchto extrémnych trendov, sú veci, ktoré sú trendy stále a sú celkom nesmrteľné oproti tomu, čo je ich reálnym trendom tento rok, čo asi vyjde z módy veľmi skoro. Ďalším trendom je kontrastujúce károvanie. Ja to všetko prekladám z angličtiny, tie trendy ináč, takže ak sú tie preklady trošku odveci, v angličtine znie všetko lepšie. Ale po týmto pojmom si predstavte to, že máte full on outfit s károvaním, ale to károvanie môže byť rôznej farby a rôznej veľkosti, čiže máte drobné károvanie na blazery, veľké károvanie na sukni alebo na nohaviciach a tak podobne. Ja som si károvaním nie úplne istá. Páčia sa mi také tie kárované blazery alebo kabáty, ale väčšinou iba v určitých farbách alebo skôr v neutrálnych farbách. A nie som si úplne istá týmto károvaním, možno mu ešte raz prídem na chuť, ale nie je to asi momentálne. A už vôbec sa mi nepáči
kombinácia a full-on tento look, vyzerá to príliš škótsky, príliš. Ale myslím si, že dobrý spôsob je vrátiť sa do minulej sezóny a jednoducho skombinovať trendy, napríklad bodkované silonky a karované kraťase, áno, karované, ktoré som stylovala pár videí dozadu, ale to sa mi napríklad páči. Ale tento trend zahŕňa strašne akože červené, žlté farby a zelené farby a proste v niektorých farebných kombináciách sa mi to karovanie fakt, že nepáči. Takže podľa mňa je krajšie kombinovať rôzne vzory a nie iba karovanie spolu. Ďalšia, štvrtá skupina z kategórie hate je fakt hate. A sú to kosoštvorcové svetre, ak si pamätáte, kedy sa to nosilo. Kosoštvorce na svetroch, cez to také pasikovanie, ešte najlepšie, keď to malo večkový výstrih, alebo taký ten golierik hore. Umierala som už kedysi, umieram znova, že je to tento rok trend. Neviem, kde sa stala chyba, ale podľa mňa tento vzor je číre zlo tohto sveta a nechápem, že je to tento rok trend. Ale keď, ak sa vám to páči, tak je znova všetko v poriadku. Ale za mňa osobne lepšie spravíte, keď budete nosiť svetre s hociakým iným vzorom, napríklad pasikované, len nie kosoštvorcované. A poslednou skupinou z kategórie hate sú farebné silonky. Hovorí sa tomu crayon legs, čiže kriedové nohy doslova. A sú to jednoducho farebné silonky, môžete sa obleť celý v tej farbe, môžete si dať ružové silonky, zelené nohavice, žlté tričko a vyzerať ako chodiaca ľudská pastelka. Ale podľa mňa oveľa lepšie spravíte, siahnete po niečom neutrálnejšom. Mám tu takéto silonky, ktoré sú dosť hrubé a práve ide o to, že tam tie crayon legs, to sú vždy hrubé silonky, ktoré vás zahrajú, čiže akože na jednu stranu super, ale podľa mňa tieto sú oveľa krajšie, sú také, sú kosoštvorcované? Maybe. Sú bielo-čierne a kedysi som ich nosievala, dlhé roky som ich nenosila, stále vyzerajú úplne ako nové, to bude asi tým. Ale myslím si, že tento rok ich asi aj vytiahnem, pretože sú hrubé. Na toto počasie je úplne super, pretože ja už by som vonku umrzla v tenkých silonkách, ako som už spomínala v minulom videu. Ale zároveň sú vzorované a vzorované silonky sú trendom už niekoľko sezónu. Alebo tieto silonky, ktoré sú z Lidlu, takže určite ak máte cestu, sa choďte pozrieť do Lidlu. A to sú čierne silonky, hrubé silonky, teplé silonky, ale zároveň, ak to uvidíte, oni majú v sebe vzor. A ja myslím, že som sa vám ho už pokúšala ukázať v poslednom videu, takže tam by ste mohli vidieť väčšinu tých vecí, ktoré vám ukazujem aj v outfitoch. Takže ak by vás to zaujímalo, tak určite choďte pozrieť na tie predchádzajúce videá. Hint, hint. A teraz prechádzame na kategóriu trendov, ktoré absolútne milujem. A hneď prvý z nich sú opasky do pásu. Čo sa nosí stále, ale je pravda, že posledné roky bol strašným trendom mať všetko oversized a voľné. Čiže trend, ktorý absolútne milujem, ale zároveň je super to niekedy oživiť a mať niečo oversized, ale dať si do pásu opasok a práve tomu dať viac ženskú siluetu. No a môžete si opásať úplne čokoľvek, nielen tričkové šaty alebo šaty ako také, ale môžete si opásať sako, svetre, sveterce, sveter, kabát, úplne čokoľvek. Ja pre tento prípad teda úplne najradšej nosím môj hnedý opasok z Reserve a tieto šedé pletené šaty tiež z Reserve, ktoré sú celkom také voľné, takže keď sa cítim nafúknutá a tak, tak ich nosím bez opasku, ale keď tomu chcem dodať tvar, tak si tam práve do pasu opasok. A ono je to trendy vždy. Podľa mňa tie trendy, ktoré vám ukazujem aj teraz v tejto wow kategórii, sú trendy vždy, ale tento rok majú extrémne výslovne. Takže si ich môžeme užívať s vedomím toho, že sme extrémne trendy. Takže za mňa sú to pletené šaty s opaskom. Ďalší trend, ktorý som úprimne netušila, že je trendom až takým, aký je, je hnedé vychádzkové oblečenie, hnedé kabáty, hnedé bundy. Najčastejšie som to videla v podobe hnedých koženkových trenčkotov. Koženkový trenčkot som chcela už strašne dlho, ale proste neinvestujem do toho, keď viem, že to nie je vec, ktorú by som asi až tak veľmi vynosila, pretože už aj tak mám dosť veľa hnedých, dosť veľa jednoducho bund na toto obdobie. Ale ako ste si mohli všimnúť v minulých videách, myslím, že to aj spomínala, v poslednej dobe úplne milujem hnedú, bežovú
a kombinovanie týchto farieb, takže tento trend je absolútny blíz pre mňa a mám tu tento nový kabát, keďže môj teddy bear coat ste už videli tak miliónkrát, tak vám ukážem tento nový kabát, ktorý mám z Manga a ktorý absolútne milujem. Je nádherne spracovaný, má krásne detaily, má také akoby výstrih na rukave, niečo podobné ako teraz môj svete. A ide mi niekam na kolena teta, ale ja som hobbit. No a má taký klasický strih, čiže znova by sa zrejme dala s tým opaskom do pasu, keby ste chceli spojiť dva trendy v jednom. A je taký práve béžový, alebo má takú ovsenú farbu. Jednoducho je to béžová a je to dohneda. Čiže spĺňa tento trend a takéto kabaty sú nesmrteľné, keď si takýto kabat kúpite, tak tie trendy úplne každý rok, len tento rok je ten trend jednoducho top, takže ste viac trendy ako zvyčajne. Ďalším trendom je vrstvenie svetrov, alebo teda pletenín. Môžete mať pletenú podprsenku, na tom pletený sveter, pletenú sukňu, pletené nohavice, čo sa mi mimochodom veľmi páči. Pletené nohavice ešte keby majú takéto akoby trochu dozvonu na spodu. Viem, že to nie je vkus úplne každého, ale mi sa to fakt, že páči. No a za mňa je to pletená sukňa, ktorú som kúpila v sekáči, ktorú ste videli v poslednom videu. A kombinácia napríklad s týmto svetrom, alebo v podstate s hociakým iným svetrom. Myslím si, že to vyzerá veľmi pekne, je vám v tom teplo, je to extrémne pohodlné. A zdá sa mi, že tento rok sú fakt trendy akože nielen celkovo nesmrteľné veci, ale veci, ktoré sú normálne, že praktické. To sa často nestáva, ale sú to normálne, že praktické veci. Možno preto sa mi táto jeseň tak veľmi páči, tú módu si tak veľmi užívam, pretože tie trendy sú fakt nielen pekné, nielen nesmrteľné, ale aj praktické a viete, že ak investujete do niektorého trendu tohto roku, tak to bude in v kurze, možno nie tak veľmi, ale určite to bude v kurze aj nasledujúce roky. Ďalším trendom z mojej wow kategórie je koža na koži. Ja milujem koženkové veci, milujem koženkové bundy a už dlho som chcela koženkové nohavice a milujem koženkové kotníkové čižmy. Takže mám tu tieto koženkové nohavice, ktoré ste už tiež mohli vidieť, a ktoré by som mohla zapnúť, aby vyzerali aspoň trošku reprezentatívne. Sú to hnedé koženkové nohavice zo Stradivariusu, aka z Humany. Nemala by som problém obliecť si s koženkovým trenčkotom, keby nejaký mám, ale mne sa veľmi páčia s týmito koženkovými čižmami zo Zary, ktoré ste už tiež videli niekoľkokrát, ktoré nie sú moc pohodlné, takže ich nosím vám iba na také krátke vychádzky a tak, ale hádam ich raz ešte vynosím. No a tie sú práve koženkové a je na nich prach. A sú úplne nádherné, s týmito pankami vyzerajú krásne práve vďaka tým farbám a príde mi, že keď je to hnedé, dáte si k tomu hnedé koženkové to panky, tak vám to predĺži nohy, kebyže máte čierne. Videla som aj čierne koženkové nohavice a nosia to čižmami buď to nad kolena, alebo pod kolena, alebo s kotníkovými čiernymi čižmami, takže vám to krásne zoštihli a predĺži nohy tým, že máte koženku na koženke, že máte ten istý vlastne materiál a tú istú farbu, to vyzerá neskutočne dobre. Takže koženka na koženke je rozhodne trend, ktorý mi hovorí priamo zo srdca a bol vymyslený úplne pre mňa. A možno by som si mohla kúpiť nejakú koženkovú košelu alebo také niečo, lebo sa mi to extrémne páči. A znova, možno, že budúci rok už nebude trend nosiť koženku na koženke, ale koženka bude trend úplne vždy, takže stačí, keď si budúci rok namiesto koženkových nohavíc a koženkovej košele dáte koženkové nohavice a obyčajné tričko a ste trendy znova. Ale pre tento rok sa môžete vyblbnúť. Ďalším trendom, ktorý som už spomínala, sú tmavé kvety. A toto je trend znova, ktorý je tu rok čo rok, ale tento rok má nejaké znovu zrodenie. No a v mojom podaní tu mám toto tričko z Topshopu, ktoré sa priznám, som na sebe ešte nemala vonku, pretože ho potrebujem... Kde máš predok? Pretože ho potrebujem trochu zmenšiť, lebo je mi celkom voľné. A zároveň sa priznám, že tento štýl netuším, ako sa dá nosiť v tomto období, pretože by mi asi zmrzlo rameno a nachladla by som ešte viac, už som chorá. Ale je to ten trend tmavých kvetov, ale zároveň je to aj trend viktoriánskych detailov a výrazných rukávov, pretože to má taký akoby, má to taký objemnejší rukáv a zároveň to má tu ten volán, čiže volániky a rôzne čipky, mašličky, goliere sú práve tými viktoriánskymi detailami. Čiže tento to podľa mňa toho v sebe spája viac než len tie tmavé kvety. A znova je to podľa mňa celoročne a každý rok, ale tento rok to má nejakú obrodu.
Ale kebyže mám povedať, ukázať teda nejaký kúsok oblečenia, ktorý mám v skrini už dlho, čože práve to, čo hovorím, že tieto trendy sú síce teda hot tento rok, ale zároveň sú tu s nami stále, tak mám toto tričko, ktoré mám, respektíve blúzku, ktorú mám z Rizorom už asi druhý alebo tretí rok. A práve tiež plňa ten trend tých tmavých kvetov, má na sebe také pekné kvetinky, ale zároveň aj bodky, tmavomodrá a má peplum top, takú peplum sukničku, ktorá bola strašne in kedysi, keď som to kupovala. Ale teraz to už nie je zase taký trend, ale nie je to úplne, že by sa to vôbec nenosilo, stále to vidíme, stále sa to nosí, len už to nie je tak hot, ako to bolo, ale znova sa to môže vrátiť. No a práve čím ďalej tým viac zistujem, že fakt tie veci, ktoré som si kúpila pred pár rokmi, boli trendom minulý rok, alebo sú trendom tento rok, alebo môžu byť trendom ešte o pár rokov. Práve som si rok, dva dozadu hovorila, že už asi nikdy nebude proste pekné, alebo ako by mohlo byť pekné, nosiť napríklad čižmy po kolena, čože je obrovský trend, čižmy po kolena, absolútne ho milujem. A myslela som si, že to nikdy nebude cool a tento rok je to cool a jediné, čo chcem, sú čižmy po kolena. Jak to nosia všetci, tak sa vám tie trendy dostanú normálne pod kožu. Ale táto blúzka je teda pre tie tmavé kvety podľa mňa vynositeľnejšia na toto obdobie, lebo má dlhý rukav, aj keď má trošku výstrih zadu, ale rozhodne vynositeľnejšia ako niečo, čo je krátke, ešte to má aj vonku celú ruku. Takže to bude skôr nosiť na jar a toto je podľa mňa teraz skôr na jeseň, na zimu vhodné a spĺňate ten trend a nebudete mrznúť. A posledným trendom je tzv. Nová puffer jacket. Všetci vieme, čo sú puffer jackets. Sú to takéto tie objemné bundy. Ja mám túto, tá je trochu špinavá okrem iného, ale je trochu kratšia, mám ju z Talivailu. To sú najlepšie bundy ever. Je to pohodlné, ale zároveň to vždycky robia také viac oversize, čiže potom narvete, čo potrebujete. Vyzerá to pekne, je to teplé, je to praktické. Nič viac tomu asi nemusím dodávať, no ale práve teraz sú nové verzie na trhu a tie vyzerajú tak mega pohodlné. Hlavne tá jedna taká bežová, čo som vás dala na fotke. Obrovská, ako keby ste si okolo seba opasali papom, proste. Pohodlné level milión. No a to je môj posledný trend z kategórie LAU, to je ten šiestý, ktorý som nemohla vynechať, pretože milujem túto bundu, odkedy som si ju minulý rok kúpila a neprestala som ju nosiť celú sezónu. A znova je to niečo, čo bolo trendy minulý rok, rok predtým, a bude to znova trend rok aj potom, ale teraz je to trendy zrovna v nejakom inom štýle, v inom prevedení, ale je to trendy jednoducho stále. Takže som úplne nadšená s trendov na túto jeseň a zimu, pretože sú podľa mňa fakt extrémne vynositeľné a zároveň veľmi nesmrteľné, viete si ich prispôsobiť sebe a svojmu štýlu, svojim potrebám. No a tak ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, určite mi nezabudnite dať like, ak by ste chceli vidieť viacej mojich videí, nezabudnite sa dole prihlásiť na odber, tam už nebudem mať hlas ako šmolko. No a vidíme sa znova pri ďalšom videu, takže zatiaľ ahojte!